Dovoľte mi povedať krátke podobenstvo. Predstav si, že držíš pomaranč. Zrazu ho v ruke silne stlačíš. Čo sa v tom momente stane? Pravdepodobne z neho vytlačíš pomarančovú šťavu. A práve na toto sa chcem zamerať. Z pomaranča nevytlačíš jablkovú alebo uhorkovú šťavu. Je to predsa pomaranč. Pomaranč nám dáva len to, čo v ňom je. To isté platí pre jablko alebo uhorku. A teraz, predstav si, že niekto ti niečo urobí alebo povie. Zrazu si nahnevaný. V niektorých prípadoch môžeme dokonca nenávidieť alebo v extrémnych prípadoch sa pomstiť. Ak čelíme nejakej ťažkej situácii, tak možno upadneme do depresie. Možno sa teraz pýtaš, čo má ale pomaranč s týmto všetkým spoločné? Vidíš, v istom zmysle sme presne ako ten pomaranč. Vyjde z nás len to, čo v nás je. Ak v nás prebýva nenávisť, hnev a pomstichtivosť, to vyjde. Ak v nás prebýva depresia, to vyjde. Veľakrát sa dokonca vyhovoríme. Vybuchol som, lebo ma nahneval. Ale popravde, akým spôsobom reagujeme na rôzne situácie, to v nás je. A teraz prichádza otázka. Ako toto súvisí s Bibliou? Biblia hovorí v liste Galanťanom. Hovorím však, žite podľa ducha a nebudete spĺňať žiadosti tela. Lebo telo si žiada proti duchu a duch proti telu. Navzájom si odporujú, aby ste nerobili, čo by ste chceli. Ale ak vás vedie duch, nie ste pod zákonom. A skutky tela sú zjavné. Smilstvo, nečistota, chlípnosť, modloslužba, čary, nepriateľstvá, svár, žiarlivosť, hnevy, zvady, rozbroje, roztržky, závisť, opilstvo, hýrenie a im podobné. O tomto vám vopred hovorím. Ako som už skôr povedal, že tí, ktorí robia takéto veci, nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. No ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, sebaovládanie. Proti takýmto veciam nie je zákon. Tí, čo patria Ježišovi Kristovi, ukrižovali svoje telo s vášňami a žiadosťami. Ak žijeme duchom, podľa ducha aj konajme. Prednedávnom som spustil stránku, na ktorej nájdete prepísané modlitby, ktoré sú na tomto YouTubeovom kanáli. Taktiež som pripravila niečo špeciálne pre tých, ktorí chcú posunúť svoju vieru ešte ďalej. Pod videom nájdete link, kde sa môžete prihlásiť k odberu e-mailov, ktoré posielam raz týždenne, teda každú nedeľu. Každý e-mail, ktorý posielam, zaberie maximálne 5 minút vášho času. Zdieľam v nich ešte hlbšie modlitby, povzbudzujúce slovo, pravdivé príbehy o tom, ako Boh urobil niečo úžasné a hlavne zdravé biblické učenie. Zopakujme si túto jednu vetu. Tí, čo patria Ježišovi Kristovi, ukrižovali svoje telo s vášňami a žiadosťami. Drahí priatelia, na rozdiel od pomaranču, my si môžeme vybrať, že čo z nás vyjde. Hnevy, zvady, rozbroje, roztržky, alebo láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť a sebaovládanie. Vyzývam všetkých, ktorí ešte stále pozerajú toto video, aby sa so mnou pomodlili, aby náš Pán Ježiš zmenil naše vnútro, aby nás naplnil svojim Duchom Svätým, aby sme mohli žiť podľa ducha. A prosím, napíšte do komentáru pod videom Amen, pretože slovo hovorí Amen, opäť vám hovorím, ak dvaja z vás budú na zemi jednomyselne prosiť o čokoľvek, dostanú to od môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Nebeský Otče, v mene nášho Pána Ježiša Krista, prosím, dovol nám padnúť na zem pred Tvoj trón, aby sme mohli prosiť. Pane, dnes sa spoločne a jednomyselne modlíme. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ty si najväčší Boh a Tebe patrí všetka sláva. Bez Teba sme nič, Pane. Ty si nás utvoril z prachu. Pane, dnes dávame naše životy do Tvojich rúk. Nech sa deje Tvoja vôľa a nie naša. Pane, prosím, naplň nás Tvojim duchom. Prosím, Pane, daj nám túto pečať, aby sme mohli vstúpiť do kráľovstva Božieho. Aby sme mohli prinášať ovocie ducha podľa Tvojej vôli. Pane, neopúšťaj nás. Odpusť nám naše previnenia. Hospodin náš Boh, naša skala, naše útočisko. Ďakujem Ti za všetko, Pane. V mocnom mene Ježiša Krista. Amen. Milí priatelia, aby sme mohli aj naďalej šíriť Božie slovo, podporte nás tým, že sa pripojíte k tomuto kanálu odberom. Boh vám žehnaj v mene nášho Pána Ježiša Krista.